tak opäť sme hrali tu vlastne, boli sme to svoju robotu, už tam pečka, naháňali sme ich tam, mali sme tam šance. Konečne nám to padlo po tých zápasoch, sme radi, ale škoda výsledky. Tréner Vladimír Rutek je známy tým, že dáva príležitosť všetkým 4 peťkám, bolo to tak aj celý minulý šampionát. Ako si ty cítil, si hráč v tejto formácii, koľko času si dostával a koľko priestoru? Tak točí to vlastne pravidelne a dostávame toľko času, čo prvá peťka, možno na tie presilovky o slabovky ideme menej krát, ale máme dosť času na ľade a verím, že to využívame dobre a snažíme sa tam odvádzať svoj dobrý fakt. Ďakujem mu za ten priestor na ľade a budeme sa snažiť ďalšie zápasy ukázať, čo je v nás. Dnes to bola veľká škoda, tento zápas, aj keď to samozrejme oveľa nešlo, ale ten pomer striel vypovedal jasne, že sme mali navrch v tých prvých 2 tretinách a tam sa ten zápas mohol zlomiť. Tak nepremielili sme šance niektoré a mali sme tam dosť dobrých príležitostí a je to príprava. Budeme sa musieť toho vyvarovať do ďalších zápasov a poučiť sa z tých chýb. Musíme hrať celých 60 minút a v tej druhej tretine sme mali výpadok, takže fakt musíme sa poučiť na tom a ísť do ďalších zápasov s tým, že budeme hrať celých 60 minút. K tomu vášmu gólu celej vašej formácie bol to jeden z najkrajších okamihov dnešného zápasu. Tak ja som videl, že Marcel ide spoza brány a hodil som mu to tam backendom, super to stiahol na backend, takže konečne na to napadlo po tých veľkých šancách, čo sme mali v predchádzajúcich zápasoch a som rád, že aspoň takýmto spôsobom tie meniny som oslávil, aspoň asistenciou, keď nevyčastoval. Čo ešte podľa teba ako najmladšieho člena mužstva je potrebné doladiť v tom zápase s Lackom pred šampionátom? Tak ja si myslím, že mali by sme sa ešte viacej tlačiť na tej brány a ešte byť viac agresívni a skúsiť premeniť tie šance, ktoré máme. Dnes máš meniny, čo ti chalani pripravili? Tak, podali mi ruky, zagratulovali mi a škoda, že sme to neoslavili víťazstvom, ale nevadí, nic nejde, ideme ďalej a budeme bojovať ďalej. Dobre, díky. Marko, bojovali ste miestnike na šampionátu, máš z toho výkonu dobrý pocit? Tak ja si myslím, že už v tých zápasoch podávame celkom dobré výkony na to, že sme 4. peťka, tak robíme tam svoju robotu a snažíme sa hrať naplno, máme tam šance, točíme ich v rohoch a to je naša práca a myslím, že si to odvádzame celkom dobre. Dnes sme zlyhali v čom? Možno v tej koncovke trošku? Tých šancí naozaj bolo veľa. Bolo tam dosť šancí, nejaké šance sami na bránu sme tam išli a to je škoda. No. Verím, že sa to zlepší a je to pripravený zápas, takže musíme sa poučiť z týchto chýb a vyvarovať sa do ďalších zápasov. V sobotu to bude o niečom inom. Nóri čakajú čo na Noro, aký je to super podľa teba? Tak Nóri budú opäť nepríjemní, oni veľmi dobre korčulujú a myslím, že to bude ešte ťažší zápas ako tento a budeme sa musieť zodpovedne pripraviť a vstúpiť si do svedomia a verím, že tie šance sa nám podarí premeniať a dotiahneme ten zápas do víťazného konca. Bude sa trošku ešte zvyšovať nervozita, lebo v sobotu po zápase už bude zverejnená nominácia. Tak ako to ani cítiš? nie, no ja to beriem tak, že som tu a teraz hrám a proste nesústredím sa na to, sústredím sa na ten zápas proste a uvidíme, ako sa ten rozhodne a budem to brať, že či už pôjdem alebo nepôjdem a uvidíme. Dobre, ďakujem ti.